Čaute. Situácia není dobrá aktuálne. Za posledný čas sa to zhoršilo. A som asi jeden z mála, kto to vidí. Neviem, či to vidia ostatní, asi nie. Lebo ľudia tu chodia, ja som tu bol aj v nedeľu. Chodíme sa tu prechádzať. A bolo tu veľa ľudí. A asi nikto to nevidel, ale ja som to videl. Ja som to tu videl. Tu všade dookola. Teraz to není vidno. Niekedy to len tak pozerá z boku. Bavil som sa s Monikou. Ona je psychologička, má aj prax. Povedala, že sú na to lieky. Že tabletky by možno že zabrali. Ale ja si nemyslím, že by tabletky to tu dali. To už bude trošku väčšie. Takisto som sa bavil s kamošom, s Dušanom. On tiež chodí do lesa. On chodí často. Tiež to dakedy videl. On povedal, že to robia nejaké svine. Svine? My sme mali dakedy doma svine. Svine iba žrali šrot. Potom sa urobili klobásky, slaninka. A možno, že divé svine. Ale divé svine... Neviem, to mi pripadá také zvláštne. Tu je dačo také primitívne, čo to robí. Takže skúste aj vy pozrieť, že čo je s tým. A jednoho tam vidím. Je to tam. Jednoho tam vidím. Dá sa to chytiť. Tak kedy treba mať rukavice. Není to také nebezpečné. Skúsme to pozrieť. Tam je jeden zmrt. Tam je jeden. Skrýva sa. Oni sa tak skrývajú dakedy. A dakedy je ťažko ich dostať. Ale sú tu všade. Plasty. A tam sú ďalší. Vidíte? Tam sa skrývali hajlici jedni. To je taká menšia rodinka. Ale dajú sa chytiť. A zatiaľ nie sú agresívni. Našiel som ďalších. Som tu iba 10 minút asi. Ukážem vám. Dobral som si dneska asi malý sačok. Toto dneska nedám.